Ahoj, CV je tvoja prihláška na pozíciu. LinkedIn je tvoj živý kariérny profil. Čo HR uprednostňuje? CV je pre základy. HR chce rýchlo zistiť tvoju rolu, relevantné zručnosti. Musí byť čisté, skenovateľné, upravené pre pozíciu. LinkedIn je pre širší obraz. Kredibilitu, portfólio, kontakty či aktivitu. Čo je viac? Najčastejší hiring proces je najskôr CV, ak prišlo prvé. Neskôr LinkedIn na rozšírenie a overenie. Ak nesúhlasia, je to zbytočný red flag. Hlavné výhody LinkedInu. Referencie priamo na profile od ľudí, s ktorými si robil. Endorsements, skilly ti potvrdzujú priamo tvoje kontakty. Certifikácia a portfólio sú lepšie viditeľné. Rýchlejší meč. Personalista si ťa vie nájsť priamo. CV alebo LinkedIn, čo ti viac pomohlo v hiringu?